Nie, pre Melody Kolhov. Minifilm sa volá Nádej. Ahoj, Livia. Ahoj, Vicky. Tak ideš si zajazdiť ten parkour? Tak dobre. Tak poďme. Ale, no dobre. Tak poď. Ahoj, Falko. Ahoj, Shirley. Vyvoďte si zlaté, poď, ideme si po sedlo. Tak poď, Falko, no poď. Pôjdeme skákať zase parkour, poď. Myslíte si, že oni k sebe padnú, lebo oni sú úplne pre seba stvorení, tie konia a tí ľudia, čo myslíš? Aha, Falko predtým nikoho takto neposlúchal, ani Shirley, ale zrazu sa objavili oni a Falko je ako vymenený. Aj Shirley. Áno, to by bolo super, keby mali spolu žriebe, čo vy na to? No, to by som sa tešila, ja mám hrozne rada žriebetka. A ja. Oni sú také rozkošné. Pozor, ide niekto, Ticho! Tak, už si nasedlaná, už iba na teba vyskočím. Tak, hop. Dobrá, Shirley, poď. Tak poď, Falko, oni už určite dávno vyrazili. Dobre. Tak poďme za nimi. Tak poď. Už sme tu aj my. Tak Dobre. ako prvá skač ty. A prečo ja? Tak fajn, ideme. Hej! Dobre, no tak sa nevadí. A táto nízka to zvládneš, dobre. Skvelé. Dobre, teraz ja. Tak poď. Hop. To dáte, Shirley, to dáte. Tak poď. Hop. Ja som nejako nezhodila, to je zázrak. Poď. Vy ste predsa v parkouru dobrí, nám viac ide tá dresúra, no. Tak fajn, premeníme si veľké prekážky. Zavoláme Sabinu, aby nám premenila. Tak už nám to... Tu je malý nejaký plot, tam je nejaká prehrada a tu je veľký plot, na ktorý sa trošku bojím. Tak Dobre, poď. tak poď. Hopa, dobre. Hop. Poď. Našťastie si nespadlo, no. A teraz ja. Tak fajn, Falko, to by sme určite mali zvládnuť, takže pokiaľ samozrejme nie sme nejaké hlúpi. 3, 4. Výborne. Toto bez chyby. Shirley, rýchle. Au, Shirley, ja som v poho. Livia. Mám, bože, všetko ma bolí. Si v poho, rýchle, poď. Poď, rýchle, vysadni si na Nie, bojím sa. Prečo? Ja už nechcem jazdiť na koni, bojím sa. Bolí ma úplne táto ruka. A čo mám robiť ja s tými koňmi? Tak poď, Shirley. Ahoj, čo sa tu deje? Ja neviem, Livia sa už bojí nasadnúť na koňa. A čo sa jej stalo? Spadla. Bože, ten veľký plot spadla. No ja som ho skočila, ale spadlo, ale ja som nespadla. No tak to je teda dosť... ešte že chceš, že si neublížila nejak veľmi... Odnesieš prosím Falka. Jasné, poď Falko, poď. Poď, Shirley, čo to robíš? Mňa Falko nechce poslúchať. Tak poď. Ale, Shirley. Prestaň. Au, Shirley, poď, odsedlám ťa. Tak, už si. Po odsedlaní a oduzdení koníkov. Choď po Liviu, kde je? Ahojte, ešte sa staráte o tie kone? No čo? Hrozne ma bolí ruka, ja sa hrozne bojím. Kde je Falko? V boxe. Tak poď, Shirley, a ja ťa dám do boxu. Falko. Ja sa hrozne bojím na tebe jazdiť. Tak ja už pôjdem. Ahoj. Škoda, že už sa na mne bojí jazdiť. Nemal si ju zhodiť. Ja som ju nezhodil. Ja som proste, sa mi švykla noha. Tak neviem, ja sa veľmi nudím.